Ako sme už na začiatku leta o tom informovali, oddelenie prevencie kriminality okresného riaditeľstva Policajného zboru v Dunajskej Strede spustilo medzi dôchodcami informačnú kampaň, ktorej realizácia aj v súčasnosti prebieha. Iniciatíva slúži na to, aby sa starší ľudia nestali obeťami podvodníkov. Policajti v spoločnosti doručovateľov Slovenskej pošty navštevujú seniorov, odovzdajú im leták k tejto téme a upozornia ich na to, aby boli opatrní. Žiaľ, mnohí seniori sa stávajú obeťami podvodníkov. Podľa policajných záznamov zatiaľ najvyššia suma, o akú obrali Dunajsko-Stredčana, bola 29 000 eur. Podvodníci volajú seniorom na pevnú linku, tvrdiac, že niekto z ich príbuzných spôsobil dopravnú nehodu alebo spáchal trestný čin. Peniaze pýtajú kvôli tomu, aby sa rodina dotyčného vyhla policajnému vyšetrovaniu alebo súdnemu pojednávaniu. Na názor ohľadne tejto iniciatívy polície sme sa pýtali obyvateľku Dunajskej Stredy. Ona sama ju považuje za dobrý nápad. Nagyon sok idős sajnos még most is bedől ilyen telefonhívásoknak, úgyhogy helyeslem a dolgot, hogy ezt csinálják, ezt a preventívet, hogy járják a nyugdíjasoknak, figyelmeztetik őket. Saját tapasztalatban csak telefonhívás volt, de miután elkezdtek beszélni, letettem a telefont. A nevet kérdezték a miénkét, na mondtam ezzel, befejeztem és letettem. Úgyhogy még nagyon idegen szám volt, amit általában nem szokunk fölvenni. Odafigyelek rá, figyelmeztetem a idősebbeket is, akik úgy vannak, mert vannak idősebbek is a lépcsőházban, de nem dőlök be ilyeneknek.